Hlboko v srdci Goa, malého pobrežného štátu v Indii, leží storočná tradícia zakorenená v miestnej kultúre. Výroba feni, unikátneho a vzácneho alkoholu vyrobeného z šťavy z ovocia kešu. Táto tradičná remeselná práca je udržiavaná niekoľkými rodinami, vrátane rodiny Goonkar, ktorých metódy obstáli v skúške času viac ako 100 rokov. Ich príbeh je príbehom odolnosti, dedičstva a boja za zachovanie spôsobu života, ako sa svet okolo nich mení. Každé ráno začína rodina Goonkar svoj deň rituálom starým ako samotný rodinný podnik. Vyzbrojení drevenými tyčami, na ktorých sú pripevnené ihly, prehľadávajú svoju pôdu a hľadajú zrelé kešu plody, ktoré spadli na zem. Tento postup, vykonávaný pod dohľadom matriarchu rodiny, Drupadi Goonkar, bol zdokonalený počas 10 ročí. Drupadi, ktorá má 80 rokov, venovala 60 rokov svojho života výrobe feni, tradícii, ktorú zdedila po svojom zosnulom manželovi. Počas krátkej sezóny feni, ktorá trvá od marca do apríla, pracuje celá rodina spoločne. Od najmladších vnúčat až po Drupadi samu zbierajú spadnuté plody a plnia vedrá, pričom za hodinu nazbierajú v priemere 8 vedier. Tieto plody sú potom starostlivo oddelené od ich semien, čo je práca vykonávaná ručne. Zatiaľ čo kešu orechy sú predávané továrňam na praženie a balenie, skutočný poklad spočíva v šťave z ovocia, ktorá je životodarnou tekutinou výroby feni. Ďalším krokom je lisovanie, čo je úloha, ktorá pripadá Drupadiho synovi Santoshovi. Už 25 rokov je plne ponorený do rodinného podnikania, ktoré začal ako dieťa, keď pomáhal svojej matke na farme. V pracovných topánkach s tvrdými podrážkami dtí plody nohami, čo je metóda, ktorú rodina považuje za efektívnejšiu ako ich predchádzajúca prax používania veľkej drevenej tyče. Tento proces je únavný najmä pri intenzívnom teple, ktoré často prekračuje 100 stupňov Fahrenheita. Napriek tomu jeho odhodlanie nikdy neochabne, keď dubká a premieňa kešu plody na veľkú nádobu šťavy za 1 hodinu. Po lisovaní je zvyšná ovocná dužina ešte viac stlačená. Santoš zbiera zvyšky, viaže ich lanami a zaťažuje kameňmi, aby vytlačil posledné kvapky šťavy. Táto zmes kvasí 2 až 3 dni, než je filtrovaná a prenesená do medených sudov na destiláciu. Proces je starostlivou tancom tradície a techniky. Na zapečatenie suda Drupadi používa tkaninu nasiaknutú hlinou, ktorá pochádza z blízkych termitísk. Unikátny materiál, ktorý svoje uzatváracie vlastnosti získava vďaka mravcom a hadom, ktorí spracúvajú pôdu v týchto kopách. Proces destilácie je sám o sebe umením. Počas 8 hodín para zo zahriatej šťavy prechádza cez rúry a kondenzuje sa na menej silný alkohol známy ako urak. Niektoré z toho sa predávajú miestne, zatiaľ čo zvyšok sa destiluje ďalších 7 až 8 hodín, kým sa nezmení na feni, nápoj s alkoholovým obsahom 40 až 45%. Testovanie konečného produktu je zručnosť, ktorá sa zdokonalila počas 10 ročí skúseností. Veľkosť a správanie bublín v tekutine rodine naznačujú, či je dávka v súlade s normou. Rodina Goonkar vyprodukuje počas každej sezóny 175 litrov feni, ktoré všetky predá miestnym kupcom. Ich príjmy dosahujú 50 000 indických rupí, čo je približne $700, čo sotva stačí na zabezpečenie rodiny a ich pracovnej náročnej prevádzky. Pokles dopytu zo susedných dedín, pretože obyvatelia migrujú do mestských centier za prácou, predstavuje ďalšiu výzvu. Rozširovanie podnikania je nepravdepodobné, pretože získať ďalšiu pôdu je neúmerne drahé, keďže vláda predáva stromy kešu najvyššiemu ponúkajúcemu. Zatiaľ čo rodina Goonkar sa zameriava na zachovanie svojich malých, tradičných metód, iní hráči v odvetví feni v Goi sa vydali iným smerom. Značky ako Cazulo sa snažia dostať tento nápoj do popredia, oslovujúc miestnych obyvateľov aj turistov inovatívnymi marketingovými stratégiami. Ich ponuka zahŕňa prehliadky destilérií a predstavenie vyťahovania starnutých fliaš feni zo skladov pod vodou. Napriek týmto moderným obratom Cazulo získava svoju feni od miestnych farmárov, ktorí dodržiavajú stáročné praktiky podobné tým, ktoré používajú rodiny ako Goonkar, čím zabezpečujú, že alkohol si zachováva svoju autentickú povahu. História feni siaha minimálne do 16. storočia, keď portugalskí kolonizátori priniesli stromy kešu do Goi z Brazílie. Pred príchodom kešu feni miestni vyrábali alkohol z palmy nazývaný toddy, ale relatívna jednoduchosť destilácie šťavy z kešu čoskoro spôsobila, že feni sa stal nápojom voľby v regióne. Po stáročiach sa stal základom v goánskej kultúre, ale jeho príťažlivosť zostala väčšinou obmedzená na štát, bez väčšieho rozšírenia mimo jeho hraníc. Pre rodinu Goonkar je budúcnosť ich tradície výroby feni neistá.
Rodina funguje v krehkej rovnováhe, zachovávajúc rodinné remeslo, zatiaľ čo sa vyrovnáva s realitami modernej ekonomiky. Ako mladšie generácie čoraz viac hľadajú príležitosti mimo svojich dedín, udržateľnosť tohto dedičného podniku visí na vlásku. Napriek tomu, zatiaľ čo pokračujú v práci, sú vedení znalosťami odovzdanými z pokolenia na pokolenie a záväzkom k kvalite, ktorú žiadny stroj nedokáže napodobniť. Ich príbeh je svedectvom o vytrvalosti rodiny a komunity, ktoré sú spojené tradíciou. Odráža výzvy, ktorým čelí malí remeselníci po celom svete, ktorí sa snažia udržať svoje remeslo nažive tvárou v tvár ekonomickým tlakom a kultúrnym posunom. V každej kvapke feni, ktorú vyprodukujú rodina Gúnkar, je príbeh odolnosti, adaptácie a neochvejnej oddanosti zachovaniu kúska goánskej kultúrnej identity.